Drahí bratia a sestry, zdraví vás El Fabiano, kapitán slovenských morí a nachádzame sa dneska na vodnej nádrži Ružín. Prečerom mala Magda loď meniny, tak sme ju zobrali trošku vyvetrať a prišli sme pre vás natočiť Po stopách banána 5. Určite ste mnohí z vás čakali, prečo minulý rok 5 nevyšla po tej 4. Bolo to kvôli tomu, že bol extrémne nízky stav. O tom si povieme neskôr. Bol som tu, loď som nemal kde spustiť, prišiel som len tak s člnom. Išiel som sa previesť dookola celej nádrže, pohľadať nejaké miesta a to, čo som videl, akože bolo hrozné. Takže som stáde odišiel taký znechutený a povedal som, že sa sem vrátim, keď bude plný stav. A to je dneska. S rozdielom ako minulé je to, že viem presne, kam ideme a budeme tam chcieť ostať celý čas. Na lov máme minimálne 5 dní. Ale môžeme kľudne ostať dlhšie, takže všetko závisí od počasia. Teraz je nádherné slnečné počasie, ale to sa má zajtra zmeniť. Má sa ochladiť 20 stupňov cez deň, 9 stupňov v noci. No a my uvidíme, ako na to budú reagovať ryby. Takže priatelia, usaďte sa, dajte si popcorn a sledujete Po stopách banána 5. Dobré ránko z vodnej nádrže Ružín. Je 14. september. Možno počuť na mojom hlase, že mám zase plný nos a soplík. Je to tým, že sa blíži Zemplínsky kápor. Je to už taká tradícia, že pred pretekom sa niečo také deje. Jak môžete vidieť za mnou, je strašne spustená hladina. Chýba viac ako 7 metrov vody a to je hlavný dôvod, prečo som tu. Ale o tom si povieme neskôr. Došiel som už včera pod večer. Sedí tu môj kamoš Maťo Birky, ktorý tu už pár dní loví kaprov, celkom sa mu darí. Tak som donesol nejaké mäso, pogrilovali sme si, užili sme si to. A viac menej celú noc sme ťahali ryby. Boli to menšie ryby, do tých 6 kg. A nad ránom, proste, jak išlo hejno, tak dva zabery po sebe. Ja som zdolával kapra z člna, Maťo ho dal z brehu. A tu je môj prvý krasavec. Nádherný. Dlhaň, ryba už má trošku brúško, taká pekná stavba. Maťo hovoril, že to je samica. Neviem, či podľa otvoru, alebo podľa čoho to zistil, ale každopádne do 10 kg mu nechybalo veľa, 9,4 čistej váhy. Nádherný ružínsky kápor. Jak som došiel, som hovoril, mám plán chytiť takú 6,5, že by som s tým odštartoval toto video. A proste došla táto bomba. Takže som nesmierne šťastný. Ideme si kaprika odfotiť. Pustím ho a teraz sa pozrite na Maťovú bombu. Rád by som povedal, že Kubík mešká len 24 hodín a 15 minút. Ale stalo to za to. Dodržal, čo slúbil. Doniesol meso, pivo a aj kus šťastia. A je tu druhá krajšia rybka z dnešného rána. Fakt krásny ružínsky kapor. Neskutočná mamba. Takáto dielovica. Brúzal. Sip. Strašný. Strašný je. Odhady pri zdolávačke. Odhady boli okolo 6-8 kg. Ale čím bol bližšie, tak tým sme boli šťastnejší. Kubo ho trafil hneď pod beraku, že má 12 kg. Má pravdu, má 12,4. Okolo 93 cm. Neuveriteľné. Neviem, čo povedať. Stačí, Maťko, stačí. Dobre. Rybky sme nafotili, šetrne pustili do vody. Veľká paráda. To Maťové dielo je neskutočné. Mimo neho sa mu podaril ešte krásny 13-kilový kapor, ktorý sa volá Mango, lebo je úplne tak šialene sfarbený. Je to ryba, ktorú chcel dlho chytiť. A kopec ďalších krásnych ryb. Takže Ružín tento rok dáva. Nachytali sa tu krásne ryby. A vlastne prečo som tu, tak je to, jak som spomínal, kvôli tej spustenej hladine. Je viac jak 7 metrov spustená hladina a teraz je jedinečná šanca proste nájsť miesta, na ktorých sa dá loviť, keď je plný stav, ktoré za iných okolností neviete nájsť. Takže teraz sa spolu poberieme. Chcel by som prejsť
celú prehradu za dnešný deň, dať si nejaké miesta do GPS-ka, nafotiť si nejaké tie lavice v tých svahoch, proste vidíte, bude prudký breh, niečo tam nájdem, takže každé zaujímavé miesto vám ukážem. Preto ak máte trochu voľný čas, a nejedná sa len o Rúžin, ale hociaká priehrada, jazero alebo niečo, čo je spustené, je nízky stav, tak to využite na to, aby ste si našli miesta, na ktorých budete môcť chýtať vlastne počas sezóny, keď bude plný stav. Takže mňa čaká nejakých 10 km dneska plavba tam, 10 naspäť, snáď počasie vydrží, nezačne pršať. A čo je akoby taký malý bonusík, mám so sebou plávačkovú udicu, respektíve udicu na plavák, kukuričku, podberačík, a keď nájdem nejakú peknú zátočku, na chvíľu si oddychnem, tak skúsim uloviť nejakého kapra na plavák a vy samozrejme budete pri tom. Tak si v kľude užite, toto video nebude o rybách, takže kto čaká veľké kapre, odchod. A aj keď sa tu vrátim ešte na dnešnú noc za Maťom a zajtra ráno pôjdem stade preč, takže užite si to tú prírodu, a tí, čo sledujete akéby po stopách banána alebo čo ste videli boat fishing Rúžin, tak proste teraz sa vám naskytne úplne iná scenéria tejto nádhernej priehrady, pretože tieto holé múry, ako by som to nazval, to je niečo neuveriteľné. Tak poďme do toho, ja sa už neviem dočkať, čln je na vode, go! Prvé zaujímavé miesto. Je tu obrovská strmá skala. A tu je proste z nej taký keby výbežok. A tu kľudne do tých kameňov to môžete pokladať. Hej, pri najlepšom sa trafíte tu pred ten strom. Alebo tu na ideálnu túto skalu. Není to jednoduché, ale pri troche snahy to viete trafiť, a určite treba dať dlhšie na väzce. Ale tu z týchto stromov všetkého páda sem dole potrava, a kapre na 100% tu chodia zbierať. A keby nebola dole voda, tak toto miestečko krásne nenájdem. Takže prvý spotík, kde by sa dalo chytať. Proste tento špic z tejto skaly je mega zaujímavý. Hladina odhalila takéto pieskové pláže, by som to nazval. Vidíte, ten zlom nie je až tak obrovský ako na niektorých miestach. Rovnako to je tam na druhej strane, je proste taká piesková pláž, tu už sú skaly. A proste v tom pieskovom svahu vám dobre to olovo bude držať. Takže môžete skúšať chytať v dvojmetrovej vode, 3, 5, 7, proste tuto pokračuje pomaličky ďalej. Takže treba len zvoliť správnu hĺbku, kde tá ryba chodí, a verte tomu, že tu chodí zbierať. Sú tu staré korene stromov, kedy si tu bol les, proste ideálne podmienky, takéto podlažie. Je to akoby len o skúšaní, ale ďalšie super miesto, ktoré odhalila nízka hladina. Som v zátoke, tu som zvykol chytávať ryby. Ešte minulý rok, keď sme tu boli z Novek, som to pokladal pred ten kameň asi do 2-metrovej vody. Takže teraz vidno, jak steka, si to tu vytvorí vlastne korito, ono jak to zdvihne tá voda, tak sa to celé zaniesie. Myslím, že asi zbytočne tu budem hľadať nejakého lovku, ale vybehnem na breh, či náhodou nebude. Takže vidíte, tu to steka z toho lesa, je to taký drobný zase štrk piesok. A hlavne po dažďoch sú tu to geniálne miesta proste na chytanie, pretože tu tá voda donesie potravu vlastne aj tu teraz. Je tu taký nános a tie ryby to tu chodia zberať. Ak si pamätáte, čo som vychytal takú partiu kaprov, ktoré mi vybiehali spod stromov, tak to bolo spod týchto stromov. A chytal som ich z tejto skaly. Presne tu, jak je taký zlom, keď tam bolo necelé 2 metre vody, tak sem som to pokladal a stade som ich chytal. Takže oni vlastne chodili hore, žrali, čo som tam nakrmil,
a tu som odchytával tie krajšie kusy. Idem sa tam vyštverať, či tam nenájdem olovo. Na predošlom mieste nebolo nič. Pozrite na tú nádheru. Starý stromisko. Ďalší, jeden kábor mi tu zobral a vošiel tu. A tu keď boli také stromy, kmene, tak to je jasné, jak to dopadlo. Horolezec, to Šuvix. No. Písal chalán, že pozbiera všetky olova, ale tu som to určite pokladal. Na tuty, to bola tá skala. A není tu... čo si? Opa, čupa. Je tu. Pecka, aspoň jedno. Tak to je akože strašná nostalgia. No. Takže tu kde stojím som to pokladal a tu som vlastne hádzal do týchto kameňov a oni stáde tie malé túto chodili žrať a tie veľké túto zbierali. Yes, mám jedno olovo, top. A tu som našiel ďalšie, druhé, vynikajúco, opa, obratlík. Tak našiel, čľuplo. Tu sme v lete kotvili a cez túto skálu som vyvážal sem na túto šikminku, takú jemnú plošinku. A proste vidíte, tie kapre kľudne stáde môžu nabiehať a po tých skalách chodiť zbierať. Takže to je zase dobré miesto, ale tam sa štverať po olova nebudem, ale tam viem, že určite nejaké sú. Nevadí, takže perfektne. Takisto tu hneď vedľa táto skála, zložitejšie miesto, ale keď sa pohráte s uložením, luxus, že tých miest tu je proste habadej. Ja si nejaké zaznačím a určite ich prídem oskúšať, takže poďme ďalej, čo tu ešte máme. Opäť sa nám rozpršalo, ale tu je taká tundra, musel som na chvíľu zastaviť. Opäť zaujímavé miesto, teraz to vyzerá, že sú tu také vrstevnice, ale to je všetko od toho, jak klesala voda a boli nejaké vlny, tak sa to zbijalo, no jak sa to zaplaví, tak sa to zrovná, takže ďalšie super miesto a tá skala je brutál. Keď sú tu nejaké prúdy, vlny, proste okolo nej sa zachytáva prirodzená potrava a tamto proste tie ryby nabiehajú zbierať, takže okolo nej výborné miesta a celá toto piesková duna. Akurát nevýhoda, no, že ružino odkryl aj svoje korály, o ktorých si povieme neskôr. Idem tam k tej skále dozadu a tam hodím plaváčik. Pod pojmom ružinské korály som myslel odpadky, ktoré sa nachádzali na dne nádrže. Čím ďalej som bol, tým ich tam bolo viac. A ja som bol taký viac znechutený z toho všetkého. Si šieste miesto v poradí. Taká pekná zatoka. Tu som ešte asi v živote nebol. Ale čo je dôležité, mal som dva ťukesy. Neviem, či beličky alebo niečo iné. Dobre sa rozpršalo. Čo je na hovno, no ale čo budem robiť? No. Tak budem tu kempovať a čakať. Som už nedaleko Hrádze. Vlastne potámať, myslím, že Hrádza už bude niekde za touto zakrutou. Tam sa chcem dostať. Pozrieť si to, otočiť sa a idem naspäť ešte po druhej strane. No a večer chytačka. Dneska by mohli brať ryby. Dobre prší, dobre počasie, dobrý tlak. To nie je možné, že som ja na plávak nič nevedel chytiť. Čo ste blázni?
Dobre, keď som mal nejakého červíka, kostné červy, kanátku, žížalu, tak by to bolo po inom, ale aha. Ty kokos. Čo mám robiť? Pásmek, taký záber o ničom. Ale akože už som skoro sekal. Ej, dávaj. No. Ty kokos. Aha, celý bol pod vodou. Poď, mojko. Ukáž, čo je v tebe. Zapri sa v hore belica. Šúv ho tam do huby a poď. Čuk. Konečne to žije. Aktivita, strop. Veci pomaličky moknú. Ale ja som suchý, to je základ. A veci vyschnú. Zo zúfalosti tam dávam také úplne mikrokukuričky. Len takto napichnem, len mám veľký háčik na tie belice. Tak aspoň to niečo robí. Potrebujeme jednu rybku a pokračujeme. Tam je ten konár, tam sú svinky. Jedna plotička. Jedna. A hneď zaberi, keď je malá na stráva. Je tam! Yes! Ty kokos, plotica! Ďakujem ti, Pane Bože, Svätý Peter, pozrite sa na ňu. Zrobíme jej hojbikálku. Je to tam. Os, krásna. Ešte dobre, že taký hak. Super, tak to si dáme ešte jednu. Čau a plav. Yes! Bombastik. Hneď mám krajší deň. S dažďom to nevyzerá ružovo. Má pršať až do 8 večer, takže tento trip dokončíme takto pekne s dažničkom. Takže ešte počkám 3 minútky, nech ozobu tú kukuricu, ktorá tam je, a idem smer hrádza. Škoda, lebo pekný vyletík. Ale je to v pohode. Ešte jeden. Je tam! Super! Opäť ploďka. Namočíme si ruku. A môžeme ísť ďalej. Joho, tak ty si aká vypasená. A to som myslel, že na plotice, na ružine už plotice nie sú. Ó, krásna, pozrite, nádherná ružinská plotica. Kedysi ich tu bola miliarda. A teraz je problém, ale dá sa. Sice malá, ale ploťka. Počkej, tu máme na to očko špeciálne. Joj, tak chceme. OK, odkotvica a odchod. Tak. Keď sa darí, tak sa darí. Krásna šadrapa. Fejková. Ostriháky. Good. Nechýba niekomu. Napíš do komentára, najskôr už nebude mať. Tu je zase nejaký ružový kameň, tam sú potapacké okuliare a už za touto zakrutou je hrádza. A sme tu. Úctihodná stavba. Masaker. Tento múr zadržiava neskutočné kvantum vody. Samozrejme aj kvantum odpadkov. Ale už sa na tom pracuje. Pán Budaj minister povedal, že do konca roka 2021 nebude na Ružine ani jedna plastová fľaša, čo je super. Tešíme sa. Aj keď neviem, jak to, že už je rok 2022. Tieto skaly ma vždycky zaujímali. Som tu chcel prísť chytať s loďou, ale
Akože nie je tu nič zaujímavého. Je to skôr nebezpečné, že vám do lodi spadne nejaká skala. A pri prehranom múre sa chytať nedá. Tam sú tie boje, takže... Takže hrádzu asi vynecháme. Budeme naháňať banána inde. Tu asi najlepšie vidno, ako je dole voda. Vlastne tu sme kotvili vtedy v lete, čo som plašil boleňou, aby nežrali belice. Tak si zoberte proste toto celé šialenstvo. Pekný masaker, ako z hororového filmu. Ty kokos. Cez leto, keď je full stav, čistá romantika, a teraz úplnej horor v šátele. A je tu miliarda belíc. Miliarda belíc. Čiže by aspoň CRZ tam dalo značku, že zákaz vjazdu boleňov. A sumce by ich pokutovali popravou. Tam mám hodený plaváčik, ale som premrznutý. Našťastie suchý. Začína ma boliť hlava. Ja si dávam veľké veci, ale nevadí. Stálo to za to. Takže chvíľu pobudnem a idem za Maťom. Rýchlo si uvaríme teplé párky, nejaký čaj. Pozavážam pruty. No a uvidíme. Večer prestane pršať, v noci by to mohlo udrieť nejaká Godzilla ružinská ďalšia. No a toto, čo vidíte, je najznámejšia hrana na Ružine. Je to stará cesta, ktorú som spomínal už vo videách. A ťahne sa viac menej cez celý Ružín. Akorát je hlbšie a hlbšie. Takže tu vidíte pri plnom stave. Môže byť nejaká hĺbka 7 metrov, keďže 7 chýba. A tam už ku konci je vyššie a vyššie. Zhruba 2 km nižšie po prúde je už na nej hĺbka pri plnom stave 15 metrov. Takže proste tade kedysi jazdili auta, somariny alebo vlaky, to neviem presne. Teraz tade jazdia kapre. Husté. No a momentálne tam sú tie ešte kamene špeciálne, zelené, modré, fialové, plasty, gumy a tak. Takže keď to vidím teraz, neviem, či by som tam položil montáž. Na jednej strane mi Ružín odkryl svoje zakútia, nádherné miesta na lov kaprov a nejakú aj tu vidíte starovekú architektúru, ale na druhej strane odkryl to, čo vlastne zapričinili len ľudia, to je haldy odpadkov, neskutočné množstvo, ktoré sa nachádza na dne a bohužiaľ s tým asi nedokážeme tak skoro nič urobiť, preto som sa rýchlo stamať zobral taký znechutený preč. Povedal som si, že sa sem vrátim, keď bude plný stav, kedy v podstate to podvodné smetisko nebude vidieť. A tento rok prišiel ten správny čas a spolu s Dankou sme tu. A vy, drahí priatelia, si užite ďalšiu časť po stopách banána.
sme na mieste na Ružinskom Zanzibare. Jak som hovoril, miesto poznám. Je krásne, akurát sa začína rozfúkávať, asi ten vietor sem dotiahne tú burku. Ale to vôbec nevadí, hlavne nech to pohne rybami. No, keďže máme k dispozícii 4 prúty, rozhodli sme sa urobiť takú taktiku. Tu po ľavej strane sa nám ťahne stará cesta na taký špic, kde sa zatáča. Dáme jednu bojku a tamto prekrmíme bojlesami. Fakt na začiatok 5 kg guli, mám takú zmesku aj ovocné, mesové, čo som proste zosýpal do jedného vedra. To tam zasypajme, do toho dáme jednu betu alebo medúzu, ešte uvidím, 24 s penou, nenapadne, bim. A tam budeme chytať a každý deň trošku prikrmovať, potom už viac teoreticky. Keď sa zmení to počasie a tá ryba sa rozožerie, tak by mohla začať jazdiť, labzovať a ak natrafí na to krmné miesto, tak je naša. Z toho miesta som vlastne dostal aj tú najväčšiu rybu vtedy cez boat fishing. Druhý prúd bude trošku ďalej stade, je to asi 400 metrov. A tam som našiel, keď bola dole voda, takú peknú plošinu. Takže tamto vyvezieme krížom, tam dáme len proste jednu 24-ku, tiež s penou, dva hrste guličiek na to, hrsty graču a nič viac. A takto budeme raz za 24 hodín, keď nepríde za záber, prevážať, ale furt sa budeme snažiť to držať na tom jednom mieste. Tretí prúd pôjde na skaly, odkiaľ som tu minule vychytal partiu celú šupináčov, listcov a kadečoho, takže ten pustíme rovno pod tú skalu. Navrch do plitkej vody rozhádžem farebné guličky, nech tam žerú malé a dole nech berajú veľké. A štvrtú udicu pošleme presne oproti, pod skaly. Tam som našiel všelijaké plošinky malé, keď bola dole voda. Tam to položíme a tam zasypeme. Proste mám dve vedierka kukurice, partiklu, čo ja partikel mu znekrmím. A proste takto rozhádžem, nech to po tých skalách popada dole a nech to tam tie kapre hľadajú, labzujú. A toto je vlastne taktika. Ja dúfam, že vydržím na tomto jednom mieste do konca. Danka ma bude pozbudzovať, budeme chytať spolu zase. A verím, že vytrváme a podarí sa nám chytiť aspoň jednu krásnu rybu. To je cieľ tejto výpravy. Vy, ktorí sledujete túto sériu Po stopách banana, viete, aký je Ružín, že tých veľkých ryb je tu ako šafránu. Nejaké sa aj pochytali za poslednú dobu, minulý rok. O tom si povieme v priebehu videa. Povieme si aj nejaké novinky o banánovi. Každopádne sa vám ospravedlňujem, ale štýrke som spomínal banána, že sa chytil. Je to už 7 rokov dozadu a že fotku vidíte teraz. Nevideli ste nič, tak ju vidíte teraz. A môžete vidieť, že vyzerá jak taká špageta vychudnutý. Ale ja stále verím, že je tu a že sa s ním niekde stretneme. Preto máme dosť času a verím, že sedíme správny čas na správnom mieste. Prechytáme jednu stranu, druhú stranu, rôzne taktiky. A keď nepríde samotný banán, tak nech príde aspoň jeho sestra. Lebo tá tu tiež musí byť. Je to tu nadherné, fakt, ten Zanzibar. Čiže prúty máme pripravené, naviazané, montáže sme si včera urobili. Ideme napichnúť gule, porobiť miesta, položiť to tam, no a trošku si to tu poupravovať v lodi, pripraviť sa na zajtra, pretože už v noci má prísť nejaká silná búrka a zajtra spomínané ochladenie a neviem čo všetko, čiže akurát pozerám, že tam sú nejakí kari pri tom zadnom mieste, kde sme chceli voziť na tú diaľku a rovno tam majú kajaky, tak buď tam len grillujú a keď tam kempujú, tak budem musieť nájsť na tú štvrtú udicu iné miesto. To je jedno, priatelia, žerte, papajte pukance, píte kolu, pivečko a my ideme sa pustiť do práce, tak držte prsty, Po stopách banana 5, come on. Tak, tu sme si dali bojku. Tam vlastne padne hrana do 8 metrov a potom to ide tak 8-8, tu je tá stará cesta, necelých aj nie 100 metrov, od toho sme my. Tu je 8,9 metra, 9 a tu už to začne padať. 9,1, 9,2 a už ideme, 9,3 a zrazu bomba. 9,8, 10, 9, 11, 12, nie, zo šichta. 13, 14, 15, no a tak ďalej až do 28, či koľko.
Takže vlastne strašne fúka, začínajú byť vlny, pôjdeme nad Tyčovku a pomaličky sa necháme splavovať a budeme krmiť tak zo šikma také pasy. Začneme asi 10 metrov pred bojkou a pôjdeme až 10 metrov za bojku. Budeme to hádať až na breh pomaly, takže poďme sa nadplaviť a splaviť. Ale čo ťa nezabije, to ťa posilní. Čínske mámy, papajte. Začneme 20-kami, 24-ky by mali byť niekde na spodu. Takto vlastne celé tie pasy od brehu až dole. Nech to tu je všade, všade nech sú bojlesy, nech tá ryba lapsuje a môže to hľadať. Chápajte, ne? Velice hneď sa zbiehajú, lebo sú hladné a atakované boleňmi. Je 8,9 metra, to nie je ideál, tie kuľky sa rozpadnú kade tade. Tak, krmíme tieto naše prasiatka. Tu im dáme papať 3 dni, budeme sypať. Dneska, zajtra ešte sa dokrmí, na pozajtra ráno a koniec. Potom už len čisto na montáž. Zime. Neskúsiš, nevieš. Ideme pokladať prvú udicu, vietor jak na Širave. Ja sa toho vetra asi nikdy nezbavím. Klasika, odpadávací klip, nové olovenky, James Fishing, Hybrid Rig, Beta s broskyňovou popkou, 24-ka. Nechcel som dávať popky, ale tak dáme, nechytíme prvú rybu. Nech to tam je výrazné a potom prejdeme na penu, takú nenapadnú. Lebo myslím si, že toto miesto budú atakovať malé ryby a nielen toto, aj toto na druhej strane. Takže dáme si to tesne preto na úroveň bojky, tesne preto, jak to padne do tej hĺbky. V tom vetre sa to fakt naprd pokladá, ale zmakneme to, veď. Dnes sme to, možno Danke dneska pomôžem s pokladaním, ale už ak sa utiší vietor, ide na to sama, dobre? Áno. No. Ľudia mysleli, že tu nie si, že sa rozprávam sám so sebou. Takže, poďme na to. Môžeš to tie uzeť. Ťuk. Nadvihneme rýchlo dve hrste na to rovno. Jedna, trošku nad, lebo je to druhá. Dve hrstičky tigráčov. A môžeme ísť na breh. Prvý prúd je vo vode. No, pekne som si to tu s háčkom vyťukal. Rovno pod týmto stromom je krásna plošina, ktorú som našiel, keď bol dole stav. Je tam 7 metrov vody, takže podľa tých konárov sa viem pekne orientovať. Dám tu takú presušenú medúzu len s penovou popkou a rovno pod nich to položím. Poď, Mojko, v smere vlastne tam. Je tam také jemné blatko. Vietor ma už fakt štvenú, ale tak čo narobíme? Hop. Dobre. Ťuklo to správne, takže dáme to ešte vonku. Áno, je tam bordel, je veľa bordelu na dne, takže to netreba nadvihovať, aby sa nenachytal na háčik z toho stromu, predsa v tej hĺbke to tam ostáva. Bože, neviem, či si pamätáte, jak som točil boat fishing na tomto mieste. Volume 3, Ružín. Tej tu bolo bez vetrie, krása, nádhera, svätý pokoj, žiadne vlny a aj ryby brali. Teraz tu je vetrisko, tam sa nejaká ryba splašila, to je dobré znamenie. No, tu je všade tých 7, 3, 7, 2, tu je proste taká veľká platňa, také blátko tam je. My to rovno na to položíme. Takže poďme.
Netreba tu dať bojku, lebo tu máme taký menší stromček. Hop, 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 pristavíme a pomaličky púšťame, púšťame, púšťame. Dobre, krásne to dopadlo. Pár medúziek, rovno na to. Oni sa tam pekne rozpadnú do dĺžky, do šírky všade. Tak. Trošku do okolia, po celej tej plošinke. Takto. Hej, a máme aj trošku tigráču. Aby sa nepovedalo, však Magda mala meniny. Je to na jej účet. No, veľmi som zvedavý, či nám toto miesto dá nejakú peknú rybu. Máme tu na tej plošine, tu už to padá, 8-3, 8-5, 8-9, 9, 10, no a ďalej vám nemusím hovoriť, 200. Je to fest ďaleko od lodi, ale je pondelok, začiatok týždňa. Nemuselo by chodiť veľa privlačiarov. Nemalo by to nikomu vadiť. No a už len dankyne udice. A máme hotovo. Môžeme ísť dať čo najesť sa, lebo veľko mi kvári v bruchu. Aj. A čo da nevíta? Vyfúkaná? Je tu krásne? Je, strašne. Veľmi ma fascinuje tá voda, všetko, prostredie. Ružinský Zanzibar. Bude ti vadiť, keď vyveziem udice sám? Budeš to mať tentokrát odpustené. To je na Magdu, pretože mala meninky. Dobre, tak idem, lebo v tom vetre to je katastrofa. Adios amigos, či chalos, fachines, la fane cunes. A prúty máme. No. Teraz som zvedavý. A jak to tam pôjde položiť. Lebo je dosť vysoká voda. Či bude vidno, vieš, pod tú skalu. Jak má byť, tak bude. Ale je tu krásne, škoda, že sa má pokaziť počasie. Ale sme mali do slnka toho roku, opalení sme. Tu chce len big fish. Družina, najlepšie bolo banána. Ty kokos, to by bolo stretnutie, přátelé. Bože, toto je najkrajšie, čo môže byť, tie ružinské lesy. Trošku je cítiť huby, je celkom vlhko. Uvidíme, sa má ochladiť, tak moc nebudú rásť. No a už prichádzame k miestu, kde som kmásal tie ryby. Bolo to vôbec tu? Ja už neviem. Ale áno, tu boli poparkované pod tým stromom. A tu vybiehali. Uvidíme, či uvidíme dneska niečo. No, je o dosť vyššie voda, jak minulé, čo sme tu boli. Takže bude to zložitejšie to pokladanie. Tu aspoň tak nefúka, jak na tej otvorenej vode. Je tu taká menšia zatočka. Ale kaprov som zatiaľ nespatril žiadnych. Tu som to vlastne tú plitku vodu prekrmoval. Tu niekde som to pokladal. Ryby žiadne, to vôbec nevadí. Je dosť možné, že niekde žerú alebo sú v úplne inej časti. Ja sa s tým skúsim nejak vyhrať a to sem položiť. Zatiaľ len takto si s olovkom preťukáme. Prepadlo to. Akože toto vie celkom narušiť vaše plány, váš harmonogram. Ale nejak sa to musí dať položiť.
Najhoršie je, keď proste pri takomto detailnom pokladaní vám to znepríjemňuje vietor, počasie. Tak, menšia zmena plánu pre sťažené viditeľné podmienky. Mám rád. Tu som nahádzal červené guličky, jak som hovoril, hore na tú pličinu. Večer, keď to pôjdem prevážať, tak sa pozriem, či to je vyzberané. Aspoň budem vedieť, či tu nejaké kapre sú. Ja som chytal niekde v týchto miestach, lenže vtedy som to pokladal tak, že som fakt videl. A to nebolo veľké miesto, to bolo také. A teraz v tom vetre, ak ma furt posúva, sa mi to proste nechce hľadať, neviem to trafiť. Ale potom to pekne padne do 8 metrov, tak je taký jazyk. Čiže niečo, jak je tu, je aj tu tých 8,5 až 9 metrov. Aj keď teraz pekne vidno. Ale prekrmím si tento kopček a tu by to šlo položiť. Ale normálne sa mi teraz zapáčila tá hĺbka. Čiže prekrmím si ešte toto trošku. Dám tam aj normálne. A tu hore by mali prísť papať malé. A dole pôjdu veľké. Ešte tu sa mi páči táto skala. Teraz to celkom dobre vidno. A dáme to tu napríklad až zajtra. To je stále plitká voda. Nie je ani meter vody. Tu keď si to dávam, teraz to drží. Aj to pekne vidím, že by to mohlo byť fajn. Ale fakt, skúsim to do tej hĺbky. Normálne big fisha. Takže takto presne smerom na nás čln. Meduska s ananásom, čerstvúčka, voňavúčka, štiplavúčka. Tuto padlo do 9. A tu je to sexistické miesto, pozrite. Ešte také aj normálne, že blátko tam je, ani to nie je tvrdé. Krásne to tam drží. Vychádza normálne vlastne od tam a sem 9,5 metra. 9,3. Tuto trošku vyjde hore, sú aj nejaké stromy, lebo jak som to skúšal olovom, tak som párkrát zachytil. Ale čo sa týka tej väčšej ryby, tak tento jazyk, by som to nazval, by mohol byť veľmi zaujímavý. Poďme sa tam vráťme. Pekne si to položme. Geniálne, fakt. Opäť takto hrsť medusky a trošililinka tigrieho orecha. To by sa na tej hrane malo zachytiť a vidíte, tu už som, tu už to je 11,2 a už to zase padne až do 78 metrov. Čiže poďme dále. Dúfam, že bude do šnúry na týchto malých navijakoch, dankyných. No a posledná pôjde pod tú skalu. Tam som našiel minulý rok krásnu plošinu. Si pozriem podľa mobilu, kde je, a tam to buchneme a začína chill. Hej, dajky prišli na háči. Vy tu bývate, áno. No, počúvaj, zmena plánu, lebo, jak som hovoril, teraz sú vlnky, vietor. Nevedel som to položiť do tej pličej vody, ale potom som našiel taký pekný jazyk. 9,5 metra, hej, tak vychádzajú skaly, tam je trošku také piesoček, dačo jak tu. Tá hore som nasýpal gule, nech vidíme, či tam je dajka ryba, lebo kaprov som vôbec nevidel. A dole som to položil. No. Takže ešte jednu a ideme dať čo spápať, ne? Ďakujem. Potom si losneme, kto ide po prvý záber, ne? Losujeme. No a čo, mincov chceš hádzať? Veď to je tak, ty prvý.
Ja prvý? OK, tak idem prvý. OK, sme na mieste. Tu niekde by to malo byť. Ono, keď je plný stav, tak to fakt vyzerá, ale že úplne inač. Viem, že som si hovoril, že tu pod týmto krivým stromom to je. Ale tých krivých stromov tu je zrazu nejak most. Moc. Úplne dole, krásna platňa. Je to zhruba asi 3-4 metre vlastne do vonku. To si vyťukáš. Tuto presne bude. Čína skála v podstate. Na toto je dobre, keď vám vypustia prehrady, ktoré máte radi, kam chodíte chytať. Že vlastne si pôjdete obzrieť tie svoje miesta, kde chytáte a presne potom podľa nejakých znakov vy viete to miesto nájsť. Takže myslím, že som rovno na ňom, lebo som sa tu hýbal, tá hĺbka sa nemenila. Takže to bude tu a to je presne ono. Tigli, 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 tigli. Tu to je. Yes. No a tu vlastne toto miesto zasypem kukuricou. Akože neni, chcel som urobiť megalomanský zasyp, ale nechcelo sa mi to variť a hlavne sem vláčiť. Videli ste to? Jak to išlo? 7, 2, 7, 5 a bim, 17. Tak tu je presne tá platňa. Tu je to presne tu. Vynikajúco. 7,2 metra. Plný ideál. Chcem sa ešte tu pomotať. Niečo nenájdem. Tu idú skaly. Ale je to tu bomba. A jak som plánoval, kukuričná udica. Krásne naberená, sladúčka, mekúčka, čerstúčka. A takto to tu proste celé tie skaly zasypeme. Není to žiadne kvantum toho krmenia. Ale aby tu niečo stále bolo, to stačí. A vlastne pôjde to od toho vrchu až dole. Pekne posype celú tú hranu. Tak, sem. Máme to až do tých 18 metrov. Veď svet sa mení a už aj súbce žeru, gule a kukuricu. Takže tu si to dáme. Takto. Chcel som dávať celé, ale mám len polovicu. Predsa keď nabehnú tie piráne, pozabere, dám druhú polku, ak tu náhodou niečo zaberie. A potom máme ešte jedno takéto vedierko. Stačí toho. Máme tu hrst tigráču. Z hora dole. Druhú hrst. Až tak trošičku. Velice sa hneď zbehli. Repku zatiaľ nebudeme dávať. No a podhák, jak sa hovorí, dáme Red Demon s medúzou plavačkou. To, čo nám na svite fungovalo. Teoreticky by to mohlo byť aj tu. Je to sladká papriková guľa, veľa Robin Redu. Tu som nemal problém s pleskáčmi, tak snaď nebudú otravovať. Sonar je z toho úplne zblbnutý. Už mi ho nezreklamujú, tak musím rýchlo to položiť. Aj za Dankou. Geniálne, úplne skvelé. Večer to pôjdem aj tak previesť. Keď nebude fúkať, tak už pôjde aj Danka na vodu. A dáme tu ešte tak dva hrste toho Red Demona. Sa tu skotúľa, kade tade. Uvidíme, či majú radi sladké. Dobre, myslím si, že je to položené top. Každopádne, poďme chillovať, kým sa nepokazí počasie. Deň dobrý, pani.
Má pán rybu? Čo? Hej, to tam chvála Bohu, teraz nie. Vietor, vietor. Preto otočíme. Čo? Hej, hej, tam je kopu šnúri ešte, to len tak vyzerá. Čo? Postávam tu. Myslím, kam dám čln. Mám on sem. Tu nebudú voľní. Prvý záber z najzdialenejšej údice. Ty kokos! To nemyslíš vážne. Daj toto. Na GoPro, ej, idem tam. Ej, tam žiadny čo, ne? Priatelia, samozrejme, najzdialenejšia údica, západ slnka, akurát som sa kúpal a z vody som si kameroval Magdu. Lebo je to jej premiéra na Ružine. A v tom som počul pip a začal som sledovať špičku. A úplne sa tak jemne prihla. Potom jemne povolila. Svierim, je ďaleko udica, to bude nejaký prúd. No ale v tom ju povolilo a v tom sa kapor rozbehol. Krásna jazda. Danka to natočila. A ešte plavka celý mokrý, idem tam. Tak držte prsty. Nech tam bude nejaká pekná ryba. Tak už vieme, čo bol ten opatrný záber. Teraz tu bol rybár. S niekým telefonoval. A sťažoval sa, že mu to kápor veľký odtrhol. Tak priatelia, veľký kápor je 50-ka. Nič, Danka. Odtrhnutá ryba cudzia. Joj, to keď ste počuli ten telefonát, veľká ryba, strašne veľká ryba, tu za to keď chytal. Ale krásny lisec. Počíta sa to jak prvá ryba, alebo nepočíta? Ja som rád, že mu zachránime život. A máme olovo zadarmo, takže to je strašný bónus toto. Joj, more, za to taký divný záber to bol. Jak máš to tú hubu, ty šalený? Och. Ty si asi dlhšie chytený. Môj zlatý, pekne ti toto. Už normálne máš zlomenú hubu. Au. Vydrž, hej, pôjdeš. Fuj. Tak teraz som sa kúpal, čo robíš, chudák. To treba, keď chytím za pár rokov. Bože môj, to máš normálne zapálené. Čau. Pošli banána za to, keď ho uvidíš. Že ho čakáme s Dankou. Hm? Popka voňavá. Háčik maličký. Chudá kapor. Ale toto nebol ten, čo mu otrhol dneska. Táto ryba tu bola dlhšie. Nič, idem to rozmotať a previesť. Dovidenia. Chudinky moje belice, ja vás ochránim. Pozrite na tohto drzáňa. Ide stane. To sú moje belice. Vypadni. No čo, Danka, je to také krásne, ako som ti hovoril? Je. Nie som na Ružine síce prvýkrát,
ale skôr som chodila do tých horných častí a tu som na takomto mieste ešte nebola. Takže je to úplne taká pastva pre oči, aj pre dušu, aj všetko. Už som si stihla dať aj poobedný šlofík. A kým sa pán kapitán stihol vykúpať. A je to super. Tak som zvedavá, že čo to bude ďalej. No, už by mohli v noci začať brať ryby. Príde búrka. Žiadny strom na nás nespadne, chvála Bohu. Jedine tak tyčka. Tyčka. No a tak prežijeme. Tak. Užívaj. Užívam. Došiel som previesť tento prúd a rovno skontrolovať tie guličky, čo som tam nasypal. Neviem, či to vidíte. Tak viac menej sú tu všetky, sú akurát ozobané od malej ryby. Ale aj tu nižšie sú také tmavé, čo som hádal potom. Takže očividne tu kaprík neprišiel, pretože kaprík by tu vyzberal všetko. Keď som tu bol pred 2 rokmi, tak som nahádzal, som sa skrýl a hneď to začali žrať, čiže to nemám dobré znamenie, ale nevadí. Kde nie sú malé ryby, budú veľké ryby. A my ideme čakať. Guličky krásne nedotknuté, čakali by tam. Tak na noc to ešte prehodím, položím a ideme si dať takú sváču. Priatelia, dobrý večer. Je tomu tak, jak tomu je. A my sme ostali na suchu. Spustili vodu teraz na noc. Takže aj keď príde búrka, my sa ani nepohneme. A to je v pohode. Takže prvá noc je tu. Kapra sme vlastne nechytili, okrem toho jedného zamotaného. Ale vôbec to nevadí, pretože veríme a základ je veriť. A je to tak? Je to tak. Je to tak. Takže veríme, že sme to položili na dobré miesta, že nejaké ryby sa tu premelú a čas ukáže, či veríme správne. Snáď nespustí ešte viacej vodu a neuväzni nás tu na veky vekov. Akože vadilo by nám to, keď sme tu ostali navždy. Nevadilo. Začali by sme žrať tých boleňov, ktorí tu atakujú non-stop malé rybky. Chudáci belice, ja už som to raz spomínal, a nič sa s tým nerobí. Nič s tým kompetentní nerobia. Belice sú stále napadané zo strany boleňov, zo strany ostriežov. A absolútne s tým nikto nič nerobí. Pre Boha, ľudia tam hore, zobuďte sa, tu máme urobiť nejaký štrajk. Chudáci belice celý čas tu pendľujú hore dole a tí boleni už sa ani neboja. Non-stop po nich utočia. Chudinky moje, tu som jeden je taký drzý, normálne sa s nami chce skamarátiť, ale ja som ho tu rozháňal s motorom a stále príde normálne prečln a tu stojí jak pes. Joj. Je tu super, začína sa zmrakať, vietor sa otočil a cítiť dáž. Tak držte prsty, nech dnešnú burku prežijeme. Nech to zmení tlak na ten dobrý tlak a ideme sa poobliekať a pripraviť na prvú noc. Držte palce. Večerná prechádzka. Je klesla voda. Sa tu vytvorila cesta. Ostrovčeka semkaj. Skoro jak Titanic. Takže tak príjemne je vonku. Nikto nikde. Úplne ticho, len cvrčky. Sem tam ešte nejaký boleň do zvuky. Ticho pri búrkou. Ty si z Ružin. A normálne cítime banánovú šťavu vo vzduchu. Pekný večer, tesne pred polnocou, prvá jazda, burku presunuli až na ráno. Je teplo, v trenkách si tu stojím. A takýto krásny guľatý, ja neviem, asi 4-kiláč. Akurát na panvicu. Ale dneska má šťastie, lebo má... Nechce sa nám ho čistiť zase raz. Čiže zabral na úplne ľavý prúd.
a jednu betu. Idem to tam položiť, nebudem dokrmovať a veríme, že to začne a prídu krajšie ryby. Poďme ďalej, super, prvá ryba je tam. Kapra sme pustili, pozrite na to vzutu. Sme úplne na suchu. Tam sa morduje. Krásna rybka ináč. Ideme to položiť. Danka je na rade. Snad to napustí. Lebo sme prdeli. Nekompromisná jazda. Ideš, Danka, ťahaj. Jazda. Jazda. Pred chvíľou sme o jednu rybu prišli z krmáku. A teraz je tu ďalšia brutálna jazda. Naskakuj, naskakuj. Ideme po ňo. Trošku zdvíha vodu, ale stále málo. Dobre, bol nejaké prekážke. Opäť, ale podarilo sa nám ho vydolovať. Teraz krásne na svítaní z dolávačka. Hopa čupa. Ptačíky čvrkotajú. Hej, videl som ho. Aj ja. Krásne to je. Ružinské kolobežky. Ale nie je úplne malý. Ale má páry, že? Dobre, to nie je nasaďák. To už je taký dvojročák, trojročák. A je tam. Vynikajúce. Nádhera. Gratulujem. Je tu má húbu. No čo si to chytila? Ružinské zlato. Jej. Pekne. To sú oni. Ružinské dlháníky. Dobre, tak podarujme slobodu, položme to a poďme spať. Pošli banána. Jaj, sme sa od neho pýtali, kde je banán. Láska. Je ďalší, tak sa spýtame ďalšieho. Dobre. Tretí záber. Na tú istú udicu. Ostatné hluché. Ďalší záber. Opäť tá istá udica, takže už štvrtý. Nabehli na to bojle svoje miesto, vošiel do stromu. Krásne som ho stávať vydriapal. Ide druhá šnúra, musím dať pozor. Už mám, nevadí. Asi tiež nebude veľký. Bude tá istá veľkosť konfekčná. Ten predtým trošku mu povolím. Len sa musím tady dostať. Dobre, dobre. Ide šnúra. Dobre. Kolobežkový tým. No dobre. Ešte si dáme jedného a ide popka dole. Cez deň to dokrmím. A pokračujeme.
Konečne záver na druhú udicu z tej hĺbky spod skaly 10 metrov, tak uvidíme, čo tam bude. Bola to pekná jazda. Začína sa to rozbiehať. Bude tam niečo vôbec? Bude, jasne. Musí. Čo, Danka? Tak kde zadžubané? Nie. Je tam ryba? O. Bola. Bola. Nevadí. Plány poplach. Škoda. Nevadí. Zaberaj stade, to je dobré. Položíme a ideme naspäť. Krásny lišček. Juj. To je forma. Opäť ľavý kút. Poďme ďalej. No. Tak jak som vravil, trošku podokrmujeme. Tak je to tu. Myslím si, že ryby to už našli, pretože tých záberov je fakt dosť. Už len sa prechytať k tým väčším. Už stade vyšlo asi 5 alebo 6 záberov. Najväčší bol asi ten Dunkin, najdlhší. No ale s tým sme počítali, keď sa tu proste toho syplo viacej. Čiže ešte je tu taká polka toho veľkého vedra. To sa dosype a finish. Na tú vzdialenú udicu, keď nepríde do podvečera záber, tak ju vlastne stiahnem sem na tú cestu a dám ju úplne na koniec, možno niekde tesne pod ňu aj do tej väčšej hĺbky, pretože tá šnúra nám strašne zavadzia. Ak je to vyvezené tam a proste prúd to tlačí sem, tak každú jednu tú malú rybu, čo zdolávame, tak proste prehadzujeme tú šnúru a není to úplne ideálne. Dosypeme, na háčik už išla beta s penou 1,24. No a ešte pár malých rýb poťaháme a príde na rad birky rík. Dlhý prívez vlasový. A ideme selektovať. Snažiť sa chytiť nejakú peknú rybu. Času dosť. Zatiaľ čo nás atakujú malé ryby na ľavý prúd, sa konečne ozval prúd spod skaly. Vyšiel rad na mňa, ale už keď som ho stamať odťahoval, tak moc trepal hlavou a zase to bude asi niečo z tej menšej veľkostnej kategórie, ale vôbec to nevadí, pretože došiel záber už na tretí prúd, takže ostáva už len ten jeden vzadu. A vlastne s úspechom môžeme povedať, že dostali záber na každý prúd. Pozrite, aké búrky, nenormálne vietor, dá šalenstvo. Zase vyšla predpoveď meteorológom. Tý kokos, tak ten je úplne že mikro. Ružinská kolobežka, part asi 9. Preto demona zbrúsil. Ale olovo je tam, takže je to kapor zadarmo. Výborne. No pozrite na tú malú kolobežku, krásnu. Papa. Čo chceš ísť môj? Na pekač? Jej. Klopi klop? Klopkala, nie klopkala.
ťahala kapra a on klopkal. Ty ten musel byť úplne špridne. Páne Bože, to nemyslíš vážne. Á, to je pleskáč, to nie je boleň. Riadna šúpa. Typický ružinský plesky. Tak, toto som tu dlho nechytil. Blahoželám, Daniela. Si boss. Ty kokos, to je lopata. Ale už mám si to najväčšie. Ale hlavne, že je zadarmo. Ty kokos. Brutál. Brutál. Eru buzik. Strašné torpédo. Ty si nám tu chýbal, fakt. Konečne je to tu. Prvá letná burka na Ružíne. Bolenie lovia neustále, ale toto tu je krása. Vrch Sivec pozadí. Táto má preletieť len tak, kde niekde v pozadí hrmy, blesky sme zatiaľ nevideli. Viac menej okrem tejto udice. Tu všetko čerstvo prevezené po úlovkoch. A tá jedna stále čaká od včera. Počkáme, kým skončí táto burka a pred večerom ju prevezieme bližšie tejto, na jej úroveň, vlastne na úroveň tejto ľavej udice. Akorát ju dáme do hlbšej vody. Juj, to je krásny dáždik. Určite sa zmení tlak. A vidíte, aj na Zanzibare môže pršať. Aaaaaah! Kto ten nos? Na veľký nos. O Mario! Prší, len sa leje. No a my si tu pohodli z obývačky zdolávame rybu. Takže súboj dobrý. Aj záber bol od začiatku dobrý. No ale čo to bude, to nikto nevie. Ale vonku nejdeme ani keby neviem čo. Tu si ho pekne pritiahneme a keď bude malý, tak tu ho vypneme. Ono by malo už nie veľmi dlho pršať, tak sa to potom zavezie. Vlastne je to záber od tej skaly. Ale takú jazdu sme ešte nemali. Celý čas ide ťažko. Jo, tiež by to chcela byť nejaká pekná ryba. Taká meninová, keďže mám dneska meniny. Všetko najlepšie, Jakubovia. Priatelia, stalo sa niečo neuveriteľné a máme tu najmenšiu rybu výpravy. Chvala Bohu aj s olovom, takže zadarmo. Pod tej skaly to je druhý kapor a ten prvý bol rovnako veľký. No poď ty kolobežka. Jaj, tak toto sú ružinské kolobežky, s ktorými sa tu trápime.
ale dneska večer tam už nasadíme bírky, rigy, dlhé prívesy, guličky ďaleko. Snáď nám títo majstri dajú pokoj. Čau. Oh. Málo sme mokrí. No a ešte, že neprší. No. Prší, prší len celé. Počas dažďa už neviem, ktorá ryba. Pred chvíľou Danka, teraz ja, ale toto zatiaľ zo všetkých záberov najviac. Jak sme to dávali pod skalu, sme to dali len do takej metrovej hĺbky, 1,20 m. Koľko to tam bolo? Hodinu a pol a neskutočná jazda. Aj celý čas taký ťažký ťah. Sme sa rozhodli ísť po rybu, tam je nejaká skapacina. Fúj, cítiš to? Mhm. Dobre. Zatiaľ žiadne kopance som necítil. No! Že... Zatiaľ je to jeden z najväčších kaprov, čo sme chytili. Takže bomba stýka. Úpa. Je taký, jak ten tvoj, vieš, ten dlhý, čo si mala. Mhm. Jaj, napoň, Majko. No, rýchlo vám ho ukážem. Joj, pekný. Pekný, jasné. Pozri na tú hubu. Zlá, to je slušík, už úplný. Stará ryba. Stará, ale malá. Pozri, aký je zlatý. Nádherný je. Daždivý. No ten má možno aj 5 kilo. Tak, meninový, dažďový kaper z Ružína. Krásna ryba. Veríme, že začnú ísť väčšie, lebo... Niečo ti chce povedať. Ďakujem. Ďakujem. Aj ty si Jakub? No nehovor. Je banán? Nevie. Tak ho pustíme. Čau. Jupa. No a vlastne už sme začali dávať k bete alebo ku guličkám vozápky, že by to trošku eliminovalo na jazdy tých malých kaprov. Uvidíme, čo ďalej. My tu na tom Zanzibare asi budeme musieť ostať. No, noha. Tak toto je sranda. Čiže Ružín vlastne s nami spolupracuje. Ja aj keď som sa chcel presťahovať, tak sa nepresťahujem. No. Teraz idem dať GoPro pod vodu. Som si vysledoval trasu Poleňa. Umiestním to tu na také kamene. Vy uvidíte podvodné zábery, jak sa tu ten hajzel premáva. No, hajzel, hajzli. Dobré ránko, priatelia, po nekonečných atakoch kolobežiek. Tu máme nejakých starších obyvateľov jazera, ktorí sa už mohli stretnúť s banánom. Pozrite sa na ňoho, na tohto fešáka. 1,24 mm beta s penovou guličkou. No a my sme prekonali tú smolu kolobežkovú, ale toto je nič, pretože ako inak Danka chytila ešte väčšieho. Tak dajme mu slobodu. Rovno rýchlo sem. Poďme ďalej. Ty bláznik. Je to bláznik. Nechoď, mobil si si zabudol, hej, jak by zvolaš, kde je banán.
Ty hajzel. Nevďačný jeden. No ukáž toho zlaťáka. Nech ho pustíme, lebo nám vre voda na párky. Ajajaj. To je nádherná. Ružinská rybka. Statočne bojoval. To hej. Ale aha, naň ho. On je slepý. Má slepé oko. Juj. Dobre, poďme ďalej. Polož ho zatiaľ. Ešte dáme fotku a ide. Tým, že máme sťažené podmienky, musíme variť vonku. Lebo loď je jak šmíkalka dole. Takže aj spíme tak, kde je divne. A variť sa nedá. A my si poradíme. Aj burky, samé burky. Neskutočné, furt dačo. Taká kľudná rybačka to mohla byť, len furt burka. Trošku zdvihol vodu. Už máme zadné balóny vo vode, ale stále málo. Joj, a to je ranné a taký kolobežiek. Už neviem ani ktorý záber po sebe. Ale dve krásne ryby sú vonku. To je základ. Verím, že ešte z tej ranej série sa ukáže nejaká krajšia. Opäť predpoveď vychádza, neskutočné burky, burky, dážde. Tak počasie, že človek by ani psa nevyhnal vonku. A je tu krásne. Ono, jedno je škoda, lebo sme sa tešili tej zmene počasia, že tá ryba bude žrať. A ako žerie, skôr tá menšia, tí dvaja krasavci, čo sa nám podarili nad ránom, tak už stáli za to, ale oproti tým kolobežkám to boli kolosy. Verím, že sa to bude zlepšovať, že to krmenie proste tu dotiahne aj nejakú ešte krajšiu rybu. Tie takzvané čerešničky na torte. A čo sa zamotal do druhej udice? Či čo sa deje? Lovo už tam máme zaviazané na pevno. A pendľuje. Kolobežkový tým. Na tú jedinú udicu som nedal toho. Ako ten dlhý príves a tá jazdila celú noc. Mali sme ešte záber z druhej strany, ale nič tam nebolo a ostatné udice sú hluché. Takže budeme čakať ďalej. Olo, vypnem kaprika. Beta im očividne šialene chutí. No tak, pozrite, žiadne straty. Olovo je tu a stále tu bude. Preto není tu žiadna ďaleká vývažka, tak s touto jednou udicou sa môžeme prechytávať a jazdiť hore dole, koľko to dá. Oni aj tak za chvíľu prestanú žrať.
a rozbehnú sa zase v noci. 9 metrová hĺbka už tu je, čo zdvihol trošku vodu. Dobre. A to vám musí stačiť. Dobrý. O šaty, utkáne z jahodovej peny. Dáme si šaty. No ale, jak hlasili, tá tak sa aj ochladilo. Konečne sa aj zamračilo. A teraz spod skaly z metrovej vody prišla pekná jazdička. Nevieme, čo to bude za rybička, ale o šaty, utkáne z jahodovej peny. Je zima, nám to vôbec nevadí, ale my sme čakali ochladenie brutálne a k tomu strašné dažde a stále nič nie. Prichádzam na šokač, šokač šokovatý. Podberak nemám zložený, to nevadí. Aj tak to bude pekná kolobežka. A vypnem ju v rukách. O kolobežky, ružinské kolo kolobežky. Nevypnuté olovo, trošku to tam... O. Ryba hlavou, táto jaký kopanec. Kúpe, jak idze, jak jeden torpédo. Ružinské torpédo. Poď, Majko. Ideme sa hrať. Ako má fest sílu, olovo mu dodáva ďalšiu sílu. Pozrite na tú nádheru, čo zbožňujem, jak tu je ticho, nikto nikde a niekde tam proste v lese vychádza dym. Krásna ryba! A tam vychádza dym a proste viete, že tam sú nejakí rybári, že proste sedia, grillujú, opekajú, popíjajú, proste úplný brutál. A tak ďalších x kilometrov nie je nikto. Čo ste? Pardon, tu ručím jak jeleň, ale toto je 10 kilo jak nič, priatelia. Akože ešte bol v tej hĺbke. Pozrite na to. Však to je mega šupa. Drž prst, už je tu. Taká desina. Tak toto som vôbec nečakal, keď som išiel po tú rybu. Fakt tu spod skaly normálne metrová hĺbka, tý kokos, trošku nad olovenkou to končilo. Brutal fish. Čo ti mete? Tak sú tu? A je to tam! Žiadny potlesk. Aplaus, potlesk. Juhu! Tak toto je pecka. Krásny tmavý ružiňák. Čo to je, jo? Jedna medúza 24 s oranžovou penou. Čiu. Krásny. O šaty, utkáne z jahodovej peny. Dáme si šaty. Brutus. Priatelia, bomba. Rozpršalo sa trošku. Zmenil sa tlak. Ale čo je základ? Je tlak. Táto tmavá ryba z ružinských hlbín. Sice došiel z metrovej hĺbky,
ale to je jedno. 24 mm medúza s penovou guličkou. A je to fakt nádherná ryba a my začíname byť veľmi spokojní. Sme možno v polovici výpravy, sami nevieme, ale maximálne v polovici, či minimálne, to je jedno. Proste suprová ryba, čierna z hlbín tejto nádrže. Dáme rýchlo fotečku, ideme sa skryť a ja si dám bundu, keď neprestane pršať a pôjdem na druhú stranu nájsť ešte nejaké podobné miesto. Tie brehy sú tu dlhé a môže byť, že tie krajšie ryby proste cez deň jazdia pod hladinu v plitkých vodách a my ich márne hľadáme v 10, 12, 8 metrových hĺbkach, takže skúsime, čo to dá. Možno to bol náhodiak, ale to je jedno. Poďme ho nafotiť a ešte si ho pustíme. No pláv, kámoš, čo tu hraješ to? Ty tu bol chvíľku, no vidíš. Joj. Ideme poň ho? Je to jazda. Eha. Vieš o tom, že budeš mať tú Giants Fishing krásnu mikinu celú mokrú? Nevadí. Ideme po rybu. Ojoj, pekne doľava sa pustil. Rovno do stromov. Tu bude ešte zábava. Sivec sa nám stráca. Hop, tam sa hodila kolobežka 30 cm. A prší, prší, len sa leje, konečne. Si na šukači? Áno. Dobre, dobre, teraz pomaly. Nech prejdeme poza bojku. A ideme ho drec. OK, skús. Či nie je niekde zachytený. Hej. Presne tak bol nad ránom ten veľký, tu som ho zdolával. A je so stromom. Bonus. Dobre. Dobre, dobre. Vyliš. Opatrne. Tá dzejdze. Vycúvam ti ho, dobre? To je nejaký pribrežňák. Si ho videla? Fajn. O, pekný, pekný. Čo si? No, neni. Neni pekný. Respektíve je pekný, ale nie, nie na toto, na čo potrebujeme. To ani na jedenie. Ani na fotku, ani na jedenie. Čo aby sme mokli, no. No, to je dažďový kapor. No dobre, som ja na rade, môže prísť dielo. Škoda radosť, najväčšia radosť. Ale aký je čierny. Zahováram, nie? Tak, tak, ešte ho... Povoľ mu, však prší tam, nepôjdem ja rýchlo naspäť. Však. Ja viem, sa snažíš, áno. Chcel pozrieť, akú sondu máme. To bol chmat. Tá beta im chutí tým rybám. Dvaja? Aké krásne je mať dvaja? No nech sa páči. Bombát. Šup, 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 šup. Tak. Nadvihnúť. Jemne len potiahnuť, dobre. Dáme im 10 guliek, nič viac nezaslúžia kolobežky. Hop, hop, hop. Ideme pripraviť asi birkirik. Krásne, konečne daždík. Veríme, že to pohne s rybou. Aj keď máme pekné ryby pochytané, nie? Máme. Zmoknuté kuriatko. Sledujte druhú zľava. No, furt, jak zapnem kameru, tak prestane triasť so špičkou a skákať swinger. Ale je to taký záber. Hore, dole, hore, dole, hore, dole. Nevie potiahnuť sievky. Dajte tip, čo
tam bude. Tí, čo ste tipovali kapra 25 plus, musím vás sklamať. Tadám! 18.00, streda. Trošku sa nám rozfúkalo. Máme za sebou zrejme polovicu výpravy. Máme 3 veľmi pekné ryby chytené, z ktorých máme obrovskú radosť. Mraky malých ryb. Dneska som sa bol povoziť po druhej strane, tam pod stromami, tam pri skalách, tam. A našiel som si nejaké veľmi zaujímavé miesta. Dneska ešte vidíte toho hajzla. Nebudeme nič meniť. V podstate to necháme tak, jak to je na tú noc. A zajtra ráno, jak vstanem, pôjdem poprevážať, podávam to všetko. Tam som našiel takú fakt meter a pol vodu. Tu som našiel dvojmetrovú vodu. Tam je taká peťka. Je tam spadnutý strom a vedľa neho budem chytať. Má korunu, čiže by tam mohli byť nejaké skryté ryby. Ale čo vám chcem ukázať je táto nádhera. Sme si museli pustiť Šláger TV, ľudovky. Lebo sledujte. Konečne sme na vode. Konečne je loď v rovine. Môžeme variť vnuka. Dneska dúfam, že sa normálne vyspíme, že to nespustí na noc. Ale teraz to je tu fakt krásne. Nemusím vyklápať motor. Všetko tu pekne stojí. A je to fakt nádhera. Nečakaný záber pri robení večery. Dúfam, že nám zemiaky nezhoria. A vlastne z tej metrovej vody, teraz tam bude trošku väčšia voda, jak to zdvihli. Ale stávať sme mali tú peknú rybu do obedu. Tú poslednú. Od nej boli dvaja menší a teraz pekná jazdička. Takže ryba je už na hĺbke. Ideme po ňu, nie Danka? Áno. Okamih pravdy predtým, ako sa ryba vynorí. Sme na šokáči. Skoro nad ňou. Prvé dojmy, slečna. Tak super, no vidíme. Je tam nejaký ťah, mechbandu. O, ej. Liščok malý, ale pekný, dobré. Ukáž ho, fešak. No, neni to úplne, že kolobežka. No, šupinač. Tak tu vôbec neni lisec, či? Ale vyzeral tak, no ja som si tiež myslela, že to je lisec. Vyzeral jak lisec, je taký zláťak. To už je pekná ryba, toho aj natočíme diviakom. Krásne si ho, jak delfína si ho vyšprajkovala vonku. Pozri, vidíš, aký je zlatý? Vidím, krásne. Úplný zláťak. Ale je šťastie asi. Napať. Hej no, tentokrát chytáš krajšie ryby, musím uznať. Ah, je to tam, yes! Hezký! Daj si. No ukáž toho fešáka na rozkročku. Pozri, ak pekne spolupracuje, chce sa celý ukázať. Áno, áno, nádherný je. No nič, pustí ho, lebo zemiaky nám prihoria. Pa, pa! A teraz, poďme! Toto je, priatelia, raj na zemi. Tretia noc pred nami. Hrobové ticho. Sem tam počuť moje prdnutie. Sem tam zalovenie bolenia. Zemiaky pripravené. Babylov tiež. No a vec, bez ktorej ja už neviem predstaviť moje výpravy, je panvica Easy Pan. A v nej proste skvelé meso. Bez toho už ani na krok. Takže ešte sa chvíľu pokochajte tou nádherou, kým vám ukážeme nejakú ďalšiu rybu. No, chvíľu potom, ako sme dotočili
video, že sa nič nedeje, sa to pekne rozbehlo na ľavý prúd. Teraz aj tak celkom rozmýšľam, že no možno tá aktivita nie je až tak slabá, lenže jak sme dali tie bírky rigy a dlhšie vlasové privesy, tak možno len proste neťaháme tých malých kaprov. A teraz sa to nejakému podarilo šľuknúť, tak veríme, že nezašiel do stromov, lebo ide šnúra nejak doľava a že ho v pohode zdoláme. Hneď sa ozveme a zi kruc, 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 zivče. Jojojo, pozri, kde je, v bojke. Selektovanie nám vychádza. Asi sme to nedali príliš ďaleko, ale je tu ružinský liščok. Pozri, pozri, jak bojuje. Jaké by mu išlo o život. A pri tom mu nejde o nič. Počasie? Počasie je... Strop. Úplne podľa predpovede. Burky, hromy, blesky. Tak. No, krásny. Keď vyrastie. Keď. Keď. Lebo je, vyzerá chutne. Joj, to je fešak. Normálne nám urobil úzlik na návesci. Ale je jaký pekný. Má nejaký trojbodku. No super, pustí ho fešaka. Krásna je. Pošli kamoša. Banána. Určite to bol banánov vnuk. Pravnuk. Bola jazda a kápor je bližšie, jak bol. Oh, už je asi v strome. Očka, ja ťa stávať výcúvem. Není v strome. Či? Bol, ale už není. Tak to drblo, už dobre. No, 60-ka, wow. To pozor, to akože pozor. Bože, veľkosť chytaných káprov sa prudko zväčšuje. Neuveriteľné. Neuveriteľné. Pozrite na to. Pozrite na to. Tak to normálne to, toho beriem na fotku. Počúvaj, to má C60. Je oblúda. Tu je tento tmavý krasavčík z hlbín série krmenie, takže sa tam určite napchávajú. Verím, že tam nebol jediný. Už im nič nesypneme. A verím, že nebol posledný, lebo sa to nejak začína podozrivo rozbiehať. Tak čau. Wow. Wow. Gratulujem. Ale to sa nepočíta, takže ďalší. Ja sa nepočíta, veď to je krásny záber. Uh-huh. Super, gratulujem. Ďalší záber idem ja. Je tu štvrtok, tesne po obede. Opäť nádherné počasie, mraky striedajú slnko a viac menej tým, jak prišla včera taká zmena, silný vietor, ochladilo sa, úplne sa tá ryba stopla. Ráno o 3:30 asi sme mali záber, pekná jazda, bol to taký 5 kiláč, pustili sme ho, mysleli sme, že sa to rozbehne, ale už nebol žiaden záber. Ráno sme to narýchlo poprevážali, ani sme to netočili, lebo však ani nebolo čo. A dva prúty sme dali na nové miesta, jeden vedľa spadnutého stromu narýchlo do takého blatička a druhý do svahu, tam je taký pekný pieskový svah, lebo tie prúty, ktorým sme akože celkom verili, ostali úplne mŕtve, takže dva prúty sme nechali na miestach, skade sme mali tie pekné ryby všetky, a tieto sme dali na nové miesta a uvidíme. Blíži sa nám koniec výpravy. Chceli sme ostať dlhšie, ale vidíte, aká je aktivita, proste, že sa nič nedeje a je tu akože krásne, ale vieme to ten čas využiť aj ináč. No a čo sa týka akéby úlovkov za posledné 2 roky, dajme tomu na Ružine. Oťuklo dačo do toho, to bola ľava. Posledné 2 roky na Ružine, minulý rok som netočil kvôli tomu, že bol akýby nízky stav hladiny,
Nedala sa spustiť loď, brehy boli neprístupné. Našiel som si miesta, ktorým som veril, že budú fungovať. Proste tentokrát nefungovali, nevadí, ale sú tam. Dokázal som ich nájsť, aj keď je plný stav, aj keď to bolo ťažké. No a minulý rok tým, že bola spustená hladina, tak tá ryba bola koncentrovaná na menšiu plochu. Ryba nebola rozlezená po zatokách, nebola na pritokoch, nebola proste kade tade, ale hýbala sa len tým korytom a viac menej ten lov bol celkom jednoduchý. Ale pre mňa to nebolo ono. Keď som videl, koľko tu je odpadkov na tom dne, že to je také podvodné smetisko, tak som akože celkom smutný stade odchádzal a som povedal, že sa sem vrátim, až keď bude plný stav, čo je práve teraz. Obdobie alebo aktivitu rýb si nevyberáte, no ale zase premostujem preč od toho. Tak minulý rok sa pochytalo niekoľko nádherných rýb. Dve z nich stoja naozaj za zmienku. Jedna ryba bola vlastne, ktorá z mŕtvych stala. Bol to kápor, ktorého vlastne sme v predchádzajúcom dieli pochovali. Čo som vám tvrdil, že ho chytili na pritoku, že tam ho zabili, tak tá ryba vyzerala skoro úplne rovnako, ale nebola to ona, bol to proste iný kápor, pretože teraz na jeseň sa k nám dostali fotky 20,7 kilového kapra, brutálna ryba, proste nádherná a mala také typické biele fleky a ja som hneď písal Birkimu: Maťo, veď to je ten kápor, ktorého sme pochovali pred rokom, pamätáš? Ale že ty kokos, fakt. Takže tá ryba tu nielenže žije, ešte aj trošku podrastla, pretože zachytala na váhe okolo 17,8 dvakrát po sebe v ten rok a teraz proste vyšlo dielo, čiže je to momentálne asi kráľ prehrady. Zatiaľ sa väčšia ryba jakoby nechytila. Potom sa chytila ďalšia 20-kilová ryba, ale bohužiaľ to kapor nerozchodil. Detkovia zabudli, aký režim tu funguje, že ja neviem, K65 alebo K70, to je jedno. Celkovo to je jedno, proste taká ryba si zaslúži slobodu, veď tá ryba mohla mať kľudne 25 rokov, mohla tu byť 30 rokov, proste stará obrovská ryba, veľká hlava, veď si pozrite fotky, nie sú pre slabšie povahy vhodné, lebo tak, jak s tou rybou ho aj po jej smrti zaobchádzali, to je hamba v dnešnej dobe a keď to náhodou chlapi pozeráte sa, zamyslíte nad svojimi životami, pretože chodíme tu roky, chceme takú rybu chytiť a vy ju chytíte a proste ju zožeriete. Určite ani nebola chutná, ale to už sa nedá vrátiť späť. Veríme, že sa to do budúcna nebude opakovať, ale podľa toho, jak ju mali na stole položenú a sme odratávali ten meter, tak tá ryba kľudne mohla mať 115 cm. Proste totálny extrém, čiže ďalšia extrémna ryba, ktorých tu je fakt len málo jak šafránu a čo by sme my za to dali, keby sme takú rybu chytili. No ono to tak býva. Zomrel král, nech žije král. A potom sa pochytalo množstvo ryb, takých 10 plus, 12 plus, 14, nejaká 18, 16, proste 19 sa chytila úplne na, tuším, že na chlistu sa chytila proste ryby, o ktorých sme doposiaľ vôbec nevedeli a to je to, čo hovorím, že proste tých ryb tu je stále pomerne dosť. Hej. Na to, aká to je veľká prehrada, nádherná, hlboká, tých ryb tu je mizerne málo. Ale sú tu a preto, keď takú rybu ulovíte, tak proste si to viacej ceníte. Mohli sme ísť s Dankou na Širavu chytať, proste nachytať tam mamby, teraz zrovna tam ide ryba jak šialená. Viem, že by sme tie veľké kapre pochytali, ale chceli sme aj zmeniť prostredie a chceli sme skúsiť chytiť nejaký ďalší poklad z Ružina. Zatiaľ sa nám podarilo chytiť troch pekných kaprov a na toho správneho ešte čakáme. Má ešte v podstate skoro 24 hodín čas. Keď nepríde dneska, nič sa nedeje. My dačo na nich vymyslíme. Miesto, ktoré sme si vybrali, je také, že buď vám tú rybu dá, alebo nedá. A nádej zumiera posledná. Mohli sme sa presťahovať, ale proste to sme nechceli robiť. Ani prvé dva dni sme nemohli, keďže sme uviazli na súši. Ale mám radosť z Ružina. Mám radosť, že sa proste tu začali chytať krásne ryby. Je to aj tým, že mnoho mladých rybárov, ktorí už keby žijú tou kaprarinou, propagujú ten chyť a púz a darujú tej väčšej rybe slobodu, sa začali zaujímať o tú vodu a trávia tu veľa času a len to je akoby možnosť, jak sa k tým krajším rybám prepracovať. Buď máte pekelné šťastie a prijete, nahodíte tu tam a vytiahnete,
čo sa občas stane, alebo potom tu musíte fakt veľa odsedieť, sledovať tú vodu, meniť miesta a nájsť tú rybu a potom vlastne budete žňať ovocie. Ale nič tu nie je zadarmo, na tých kaprov tu je jak šafránu a kapor z Ružina 10+ má cenu zlata. Čiže je to úplne krásne. O našom banánovi ani chýru, ani slichu, už je to tuším, že 2012, je tu 11 rokov bude od jeho olovenia, čo je fakt dosť dlhá doba. Ryba vtedy mala 24,5, pred 6 19,5, čiže ona už je niekde na svojom maxime. Už pendľuje podľa mňa len od toho, jak sa na jeseň nažerie, jak sa na jar vyprázdni, keď je to ikernáčka podľa všetkého. Lebo keď si porovnáte, hej, jak vyzerala tu, jak špagéta a tu, jak nabombovaný sumo dudes, tak už vtedy, v tom 2012 roku, ten kapor mohol mať kľudne 20-25 rokov, proste stará ryba. A tie ryby, si musíme uvedomiť, nie sú nesmrteľné. Hej, keď veľakrát počujem, a kde je ten veľký kapor, a kde je ten veľký kapor, proste tie ryby, si treba uvedomiť, nie sú nesmrteľné. Hej. Napríklad o domáši rozprávajú ľudia, že na domáši sa pred 25 rokmi chytali 20 kilové ryby. Kde sú? No kde sú? Zomreli proste. Nie sú nesmrteľné. Tým, že Ružin má výhodu, že není až tak už živná voda a tá ryba pomaličky priberá, pomaly rastie, to je jej výhoda, že sa dožije fakt vysokého veku. Čiže tie staré ryby, ktoré sa tu chytajú na tých váhach 20 kg, tie úplne pôvodné ryby, tmavé, kľudne môžu mať 30 rokov. Kdežto na Širáve tá ryba priberie strašne rýchlo a tak rýchlo aj sa stráti, pretože a je po nej. Nedožije sa až tak vysokého veku. Čiže otázka, kde sú tie ryby, ktoré tu boli pred 20 rokmi, tak sú hore v rybárskom nebi. No, dosť toho bolo vykecavania. My si ideme naďalej užívať tú krásnu prírodu Ružina. Uvažovali sme presťahovať sa inám a to, ale keď to necítite v sebe, tak to proste netreba síliť. Zisťovali sme, že tam sedia rybári na začiatku, tak každý chytí občas nejakú náhodnú rybu, jak sa aj podarilo nám. A to je proste to leto. Je tu teplá voda, možno nám trebalo prísť skôr o 2 týždne, alebo neskôr. Ale chceli sme tu prísť teraz, užiť si teplo a tie krásne výhľady proste tých zelených stromov a všetkého, lebo toto tu, čo je, to je na nezaplatenie. Kto to nezažil, nepochopí. Čiže ideme si to užívať posledných 24 hodín. Večer to ešte prevezieme a veríme, že sa nám ukáže ešte nejaký poklad, pretože všetko robíme dobre. Len musia tie kapre chcieť. Držte palce. Boli sme sa previesť, pozrieť si krásy Ružina a v tom sa nám rozpípal pipák. Ešte, že som na rade, že? Kokos, toto je nádhera. Opa. Môže byť ako väčšia romantika, jak si dávať polosuchú pálavu a tréning na dnešnú noc a kochať sa výhľadom na Sivec v strede Ružina. Asi nie. Na zdravie. Nezachlastáš, nezachytáš. Ty kokso, priatelia, jazda jak prasa. Nevieme ani ktorá udica. Len sme si hľadali miesta na druhej strane a ideme teraz na max poto. Nie, tu bude táto ľava. Isto? Tak lebo pozri, tam swingre nič. No neviem, či jeden nevisí dole. No nič. Ty kokos, furt jazda, furt. Máme udicu, doslova horela cievka. Je to z nového miesta. Viac menej tá ryba tam nemala žiadne prekážky, kde by mohla skončiť, tak ideme po to. Ale to bola, viete, aká jazda. Horela cievka, z druhej strany sme to počuli. Jak, Danka, je ešte tam? A
Ale táto ryba, akú jazdu urobila, to je niečo neuveriteľné. Ej, aká drahá, bezolová. Bezolová? To ešte není zadarmo ani. Tak ten ide s nami domov. Nie som eko. Nie si eko. Čo je láska. No poď ty. Pekný, není to na saďák. Pozeraj, to je stará ryba. Ale pozri, aha, aký je. Bojovný. Bojovný. Krásna stará ryba, minimálne dvojročak. Ja, že ti ujde, bo budeme hladní zase. Sme mysleli, že budeme ješť pekačky. Naveďte mi ho tu, večera páči. Je doma. Pekný, počúvaj. Neprší, aspoň kvapka. Nezachlastáš, nezachytáš. Ste vy mu dali to tú betu, chlapci. Krása. Hezký. No ukáž toho blázna. Veľká hlava, malé telo. Joj. Ale hubu má jak sedmička zo Širavy. Krásna ryba, pozri tu. Už asi bol vonku. Má presne na... Like. Like. Dobre, papa kaprik. Krásny. Poďme ďalej. Máme po večernej vývážke, všetko je tip-top. A Danka tu maká na niečom špeciálnom. Čo to bude, Danka? Delikatesa. Zaklinačka. Smotana s cibulkou sa ešte robia. Pekačky sú už také. Smotana s cibulkou, čo znamená? Smotana s cibulkou. No perfektná kombinácia. Ja viem, ale čo tam je? Smotana a... Smotana, cibuľa a ešte dáme korenie a soľ a bude to hotové. A tu si natrieš na chlebík. Alebo taký dip k špekačkám. Ježiš Kriste. Chlapci. Treba nám veľké kapre. Ne, treba. Chlapci, napapány, pozdravujem z raja. Hladina, skoro zrkadlo. A posledná noc prichádza. Posledné sústo Danka dojeda. Bolo to famózne, len veľa. Keď žena nedokáže odhadnúť počet špagiet do hrnca, to pochopím. Ale počet špekačok. A bolo to výborné. To budú zase sny. Tak dobrú noc. A máme tu zrejme posledný záber. Poď, Mojko, poď, roztoč to. Roztoč to a je to tam a nevládze. Čo to bude, až to bude? Oj, už to rozbehol na voľnú vodu, pekne. Ideme po ňoho a ideme baliť. Rozlučkový kapor. Sme mysleli, že to nepríde. A predsa to prišlo. Pozri, je úplne pri hladine. Vieš, aký bude veľký? Odhadujem tak 50 až 52 cm. Ináč noc bola fajn. Strašne studená, studený vietor, opar nad vodou, že až taká jesenná noc. Bolo 9 stupňov. A pochytali sme akože dosť kaprov, ale najväčší mohol mať tak 6 kg, sme to ani netočili. Teraz sme dopili kávu. Ježišmaria, tak toto nie. Toto nie. Asi 6 rýb bolo. Netočili sme to proste. Tá správna sorta rýb tu nie je. Ale je tu krásne. A celkom sa aj tešíme domov. Je to tak? No nič. Doláme ho, ukážeme vám ho. Ideme odkrpovať. Krásny je, počúvaj, vysoký. Rozlučkový líšček je tu na. Krásny malý čučík. No nič, púšťame ho. Púšťame ho a ideme baliť. Spokojná s výpravou Daniela. Ale jasné, že hej, nemusí to byť vždy len o kvante, rýba. Kvante? Kvanti? Hej, kvante. Kvante.
Ďakujem za spoločnosť. A ja ďakujem za možnosť. Chytať v tomto ráji. Na budúce to príde. Mali sme pár krásnych rýb, strašne veľa malých. No ale to hejno a jeden aspoň ten šafrán sa neukázal, takže na budúce. Určite to nie sme posledný krát, ale skúsime to na budúce ináč. Majte sa pekne. Ahoj.